No a na úvod by som pár slov najprv vám chcel porozprávať, čo je dneska teda v pláne. Takže prvý krok, s ktorým začneme, bude najprv tak, aby som vám ukázal tí, ktorí vidím teda, že viacerí ešte nemáte skúsenosti celkom s tou aplikáciou, že čo všetko tam nájdete. Dobre, takže to bude prvý krok na tie výpočty, na tú prácu, ako sa v tom zorientovať. A potom si dáme nejaké zopakovanie tých kľúčových vecí, ktoré sme preberali v rámci školenia a zodpovedanie otázok, ak sa vám tam niečo nahromadilo aj z praxe a tak ďalej. No a potom by sme podrilovali vlastne postupne určité grífy tak pre interiérové, exteriérové veci, ako aj pre časovanie. Dobre? Takže ukážeme si vlastne aj urobenie analýzy takých špecifických momentov, to znamená, keď máme napríklad výber okamihov, ktoré sú na prvý pohľad problematické, ako vybrať z toho vlastne to najlepšie a čo urobiť v rámci nejakých aktivít, čiže ako aktivovať ten priestor. Ukážeme si tu na tomto priestore, ako máme možnosť trebárs urobiť to zladenie s tými kľúčovými prvkami, ktoré tu máme, aby sme využili vlastne ten princíp. Kompasy máme tu nejaké však po ruke, ja mám takisto na tablete zase, ale dáme dokopy, takže aby sme aj niečo s tým pozameriavaním. Si človeka času a priestoru je pozrieť sa na širšie súvislosti. U človeka existuje niečo ako konštitučne balančné hexagramy. Tak ako v bázi sme sa bavili o prospešných prvkoch, pamätáte si? Hej. Hľadali sme nejaké kmene, ktoré sú ako keby tie prospešné kmene, ktoré sú pre prvok. Takisto existuje jeden alebo viacero konštitučne balančných hexagramov. Hej. Čo máme pod tým na mysli? Takže, poďme sa teraz pozrieť na hodinu dňa. Hej. Takže všimnime si, máme tu deň. Čo to je za deň tento? Toto je dnešný deň. Hej, toto je dnešný deň a toto sú hodiny, v ktorých sa nachádzame. Vidíme to? Toto sú všetko hodiny, v ktorých sa nachádzame tu. Vidíme? V rámci dňa. Je tak? Takže teraz, ak sa pozrieme, ako vyzerá štruktúra hexagramov dnešného dňa. Keď sa pozrieme na dolné hexagramy, sú nejako prepojené? Takže čo by ste zvolili, ktorý z týchto dvoch dní ako dôležitejší? Teraz, čo bude druhý krok? Na čo sa pozrieme? Na lietajúce hviezdy. Hej. Takže na lietajúcich hviezdách čo budeme sledovať? Áno, dvojka, peťka. A kde sa nám primárne kumuluje priaznivý vplyv? Takže hlavne pozrieme sa na nejakú osmičku. Hej. Skúste mrknúť, kde máme juhovýchod 2. Hej. Pretože ak tam nájdeme na úrovni hviezd takúto synergiu, je to veľmi pekná štruktúra. Zároveň na úrovni hexagramov tam máme krásne štruktúry, ktoré nám zapadnú do celého dňa. Tak ak by sme mali malú fontánku a chceme podporiť toto školenie, tak ju tam môžeme dať. Teraz, úloha ďalšia. Predstavte si, že máme urobiť obchodné jednanie, ktoré sa bude diať v miestnosti, ktorá vyzerá nasledovne. Tá miestnosť má dva vstupy. Hej. Má takýto tvar, tu jedno veľké okno. Hej. Teraz vašou úlohou ako Feng Shui poradcu je pripraviť miestnosť, hej, a zorganizovať veci. Tu sú zaznačené čelné smery obidvoch dverí. Vidíme, toto horný je hexagram dverí z hľadiska ich orientácie. A toto je okamih, kedy je dohodnuté rokovanie. Takže nemôžeme meniť čas ani termín rokovania. Hej. To rokovanie bude prebiehať v tomto priestore. Hej, takže keďže nemôžeme meniť ani čas, ani priestor, môžeme urobiť len niečo vo vnútri toho priestoru. Čiže môžeme organizovať ten priestor. A toto sú dve osoby, ktoré sa toho rokovania zúčastnia. Cieľom je teraz pre vás ako Feng Shui poradcov upraviť priestor a navrhnúť opatrenia na to, aby to rokovanie dopadlo dobre a aby obidve zúčastnené strany boli z toho rokovania s benefitom.
Takže, nechám vám chvíľku času na predumanie a skúste niečo vymysleť. Rodinný dom je tento malinký štvorček, ktorý tu máme. Vidíme to? Tu nás zapustený. Hej. Toto všetko ostatné je príslušenstvo k rodinnému domu a terénne úpravy. Hej. Prirodzenia fyziologicky tejto stavby. Hej. Máme z tohto bodu nejakú takúto výseč, keď sa pozriete. Vidíme to? Hej. Takže toto je nejaká fyziologická výseč, kde ideme niekde tak normálne z hľadiska pozície terénu v polarite yinu a yangu, aby sme čelný smer dávali niekde k yangovej pozícii. K tomuto častokrát samozrejme prídu obmedzujúce kritériá zo strany klienta.